BAM! Čaute, tu je Gaz, kúpil som BAM! Od Goga, neviem dokedy to budem spácať, ale bude to určite dobré. A dneska v tomto vlogu sa pozrieme na komenty, ktoré mi písali moji fanúšikovia. Vidíte, tu som si vybral jednu epizódu GTA 3, no aj keď je to Vice City, ale tak dobre, no. Akože 3 lajky, jeden som si dal ja. Tu som tých 120 pozretí som ja naklikal, takže 40 kamarát. No, prepáčte, vedľa mňa sedí taký debil, no. No, vidíte, tu mám 11 rokov, tu mi fanúšikovia písali, aký, že som dobrý. No, tu napríklad, že som trapko. No, tak no. No, tak no. Tu mi písali, že mám natočiť Battlefield 3, no veď ja točím, no ale mám príliš dobrý počítač, mne to ani nainštalovať nechce. No a tu som ako si písal s Dobíškom, to je môj ctiteľ. No, tu je ten Dobíšek, to je pravý účet, to je kamarát. No, tu je nejaký Ondrej Kovorný, to je Trolinko, to je všetkých poznám. Tu to Bistro Games, to je akože môj najlepší kamarát. No ale tak ideme odpovedať, no. Tu som ako písal, mi písal, že nech natočím na Battlefield 3, že ako ja som napísal, že na Tomb Raider 1 natočím, no. Ale ani nešlo to nainštalovať, neviem, krekovať, no. Čo už. No tu mám akože, tu tiež písal akože kamarát tohto tu, že akože 80 fake účtov, ale 80 to není pravda, fake účtov mám 120. No ako, tu som, a ešte v jednom videu som sprejil, že mám akože 1 500 000 hier, ale tak, no je to pravda, ale tak som si kúpil také, no Cerali a tam boli hry, no akože, aj to budem točiť, no. Hry z tých Cerali, myslím, no. Tu dáme dozadu. Vidíte, je to Windows 8, tu máte napísané Windows 7. Mám ako je môj vlog Halloween. Som sa pozrel na Goga, že veď aj on Halloween, tak ja si poviem, že bude ja Halloween, nie? Že to akože musím, to by nebolo ono. No tu je akože som dneska točil, som včera slúbil, že bude akože aj nová hra, no. Ale tak bohužiaľ nebola. No tu, akože tu máte, no, na čo klikam tu. Modrú hovadinu, čo mám na hlave. No akože, to má byť ako hovno, hej? No, takže sa pozriem na videa. No vidíte, túto kameru, to má akože 2 megapixely, to HD, to som tam dokreslil centrofixov. No tu akože káva, no, má potom dosť naštvatá bola, že je akože kávu volade pijem či shrebem. No, je to škorí sa, no ale tak, je to káva, no. No, tu som bol akože chorý, no lebo sme mali písomku, tak som ochorel, sa neučil, ako inak. Tu akože som napísal, že staré GTAčko, tú 3 či 2, to Liber City, či ako sa to volá, a to čo som Bajšitko, no, lebo som sa rozhodol, že Bajšitko to by menej sekalo, a tak trošku mi to laguje, no. A som ešte chcel pozrieť jeden koment, no, že počkajte, ja to hneď nájdem. Bolo napísané, že ja mám akože počítať za 200. No ja ako keby som mal počítať za 200, tak by mi to ani nešlo, nie? Ani nainštalovať. Sa zobuď kamarát, mám počítať za 250. To bol vypredají v Kiku, kamarát kúpil. No a to je akože všetko, pozdravujem.